Bohovia ju označili krvou a nazvali to osudom. Zrodila sa ako štít, ale svet ju naučil prežiť. Spútaná prísahami, ktoré si nikdy nevybrala, uväznená v živote, ktorý jej nikdy nepatril. Až kým sa jej rúk nedotkol oheň. A ona odpovedala, nie ako štít, nie ako zbraň. Láska sa stala jej slabosťou a zároveň jej silou. Smrť sa naučila hovoriť jej hlasom. Dcéra štítu, dcéra tieni. Vo svete, ktorému vládnu bohovia, vojny a zlomené sľuby, zostáva už len jediný. Krv rozhodne.